Miške Lukačikovej, podobne aj celému týmu Young Angels Košice blahoželáme k dvom ultra dôležitým víťazstvom v rámci prvého hracieho dňa finálového turnaja Európskej dievčenskej basketbalovej ligy. Ktoré z nich viac chutilo a viac bolelo? To proti Luleji, prekvapujúce víťazstvo proti víťazovi základnej časti, alebo to proti Spartaku Moskva, ktoré vás posunulo už do semifinále? Tak ráno bol určite dôležitejší zápas, keďže sme vyhrali. Išlo sa nám do súboja ľahšie do toho druhého zápasu, v čom sme išli s tým, že chceme postúpiť do semifinále, čo sa nám vlastne podarilo a sme tam. Presne tak, ale naozaj ten Spartak sa vám snažil ešte tú cestu skomplikovať za tým semifinále. No určite bojovali do samého konca, čo bolo vidieť aj na stave, keď nás ešte dokonca faulovali a sme si to udržali, nepustili sme si krok od nich a vyhrali sme. Hlavne teda v tom prvom polčase ste sa ťažko zbavovali nervozity. Uvedomovali ste si aj niekde tak v pozadí, že je tu tá reálna šanca už po prvom dni byť v semifinále a možno toto trošku zväzovalo ruky, nohy? Tak určite áno, tým, že je to domáci zápas, sme tu na domáci zápasy, sme chceli hneď dať do toho všetko, vyhrali sme a teraz už len dáme cieľ a ideme vyhrať do finále. Budeme držať palce, ale ešte predtým dve prekážky, jedna horšia ako druhá, pretože skutočne Luxemburg, ktorý na vás čaká v tom prvom sobotnom zápase, to bude náročný oriešok a ani v tom semifinále to nebude jednoduchšie. Tak nesmieme podceniť supera a musíme hrať kolektívnu hru, ako sme hrali dneska a príde to. Určite sa budeme snažiť a vyhráme. A keď nás príde podporiť zase Zuzka Žirková, tak možno vyhráme a budeme prvé.